Jalka, vedie sedím otvor. Ja. Na čisto strechou, poď na popravy. Vítame vás v obchodnom dome Tesco. Chceme vás upozorniť na krásnu akciu, ktorá prebieha. Zľava 5% pre seniorov na celý nákup skladka každý pondelok. Nech sa páčka. 5%. Nehnevajte sa na mňa, mladí pani, to je môj košík, podľa nálepky poznám už roky. Poďte si po nový. Idem cukor zobrať, mladý má prísť, vieš, s tou pražáčkou novou, vieš čo, prnda, fína, veľká, to sa rozvedú. Ja nechcem hovárať, ja len hovorím svoj názor. Mladý pán, pomohli by ste mi túto 10 kg cukru, staršej žene. Ďakujem pekne, že ste si aj našli čas. Milka, sú v Tesco, majú po euro 59, majú ti citrón, zoberiem ti citróny. Dobre, vieš ako sa hovorí, citróny sú drahé, nedostaneš ich ani v Prahe. Zásady, môžete ma pustiť, ďakujem. Mám len cukor a citrón. S dovolením, mladá pani, ak sa nenahneváte. Ja som staršia osoba. 4,70, hej moja, dobre. A zarátali ste mi aj tú seniorskú zľavu, tých 5%, to už je potom. Dobre moja, no tak si počkáte. A vyberkajte si, kam je isto 4,70, ja na to nevidím. Kasi ti bola nemá. Idem skontrolovať. 0,49, to je dobre, aj tá zľavička je tam, takže dobre.